Dobrý deň, servus, ahojte, Skoto sa víta z pekného malebného mestečka, ale idem teraz na čom? Na vleku a lyžujeme sa. Pozdravujem vás, teším sa na nové videá, teším sa na to, ako budem počúvať toto, ako som to sľúbil a nebude sa to dať. Bude sranda, nerehod sa na mne, vlogujem. Katastrofa s týmito ľuďmi. Ale je tu do zima. Teším sa na naše videá, píšte, ak som na niečo zabudol, píšte, čo chcete a užívajte si fakt posledný deň prázdnin a nestresujte, že je škola, proste užívajte si, že je posledný deň prázdnin. Potom budete v škole stresovať, že ste si neužili posledný deň prázdnin kvôli škole. No stojí vám tá škola za to. Užívajte si. Skoro sa učí. Čaute. Wow. Dzieci, zamioci. Ja plačem. Dobre, sa rozahojte znova, teraz mi napadla taká vec, neviem či to ten vietor robí alebo tak, ale napadlo mi, že ak na tomto videu bude 10 lajkov, natočím video, neviem či na GoPročku alebo na tomto, na mobile, že jak sa strepem na lyžach. Na budúce keď pom, tak natočím, jak sa strepem na lyžach. Normálne buď takto, akože budem natáčať a strpem sa, alebo požiadam niekoho a strpem sa, aby ma hral. Neviem, čo budete mať lepšie. Takže, ak chcete, lajkujte, ak nie, tak nie, no ja budem len rád, akože keď sa nestrpem. Nie ako paderik, ktoré nechcem, naozaj. No. A tak slnko nám už zapadá, za chvíľu bude pekná zima a nejdem sa pozrieť do kníh. Nejdem. A nejdem. Aj keď sa všetci dívate a všetci stresujete, ja nejdem. Dobre, ďakujem za všetko a krásnu zimu. Čaute.